V tvojom stoliku sú moje vložky. Kde tam prebohve, tam sú iba tampóny. Ale chod do riti. Jo, milý. Iba ja som sa tak snažila, ale tečie to. A čo teraz sa mám akože urobiť? Tancuj. Tancuj sa povedal, piči. Tak ja neviem, ja radšej asi pôjdem. Tak toto ďalej nepôjde. Daj. Daj mi tie ruky preč. Toto sa mi Tie neobí. ruky. Milý, ja ti pustím teraz... Ja teraz nechcem You can súložiť. leave Ja your som head to and poznáš to? dostala, ja mám prvú A- menštruáciu. Nestojí, schovávam to. No a čo? Ja sa s tebou budem biť. A ja tú bitku vyhrám. Aby si vedel, odteraz som tu pania. Ja mám tvrdý meč. Nie, mám toho dozivo. Už som preplakala veľa nocí. A teraz idem do svojej postele, aby si vedel. Buch. Poď, to čo malo znamenať, akože... Čo, ty si teraz akože nebola tehotná a teraz čo budeš na vine? Super šťastie. Silvia baila. Zloholila nohy, keď si bola mojou. Šťastnou. Ó, pichajzel. Hral som futbal. Spievala som moru. Šalala. Kombat som mala tiež. Na telesnej zmesi šúlali šunečky. Čo ide, hej? No. Či môžem si zapaliť, či čo? Ja už to ide. Smelej to má trošku bližšie, ale to trošku No? Ahoj! Ako si sa mala cez víkend? Lini, ty si... No do piči choď! Však mi povedz, že jak si sa mala cez víkend. Tak... No daj si kavičku. Presko. Joj, dobre som uvarila. Joj, daj si. Moje. Lina, jak sa voláš? Zabudla som. Ja sa volám Nina a ty si Ale kto? daj si Ale aj... devčatá, nehádajte sa tu, no ja tu balím šuflíky. Ako? Myslíš šuflíky? Nepochopila som. Ale do piče choď. Však mi povedz, že jak si sa mala cez víkend, no. Tak bola som s Ivom nakupovať a potom... No tu máš ešte Bože. vodičku, dám to. Čo tu celé riešite? Ale no? ja som bola s ním nakupovať. Jak bolo? A teraz si vyšúcham tanierik. Bude čistunky jak myšlička. Ja sa o seba starám, viete? Od hora až dole, celé vlásky mám také rovné. A ty čo? Veď, no ja som tam bola, akože na tej diskotéke a... Pozri sa na oboče svoje, akého máš. Pozri sa na moje a na svoje. Presne tak, ty si ale bečár. Do práce, babi, do práce, babi. No ale Čo sa tu tu už pokvapujete? nebudeme rozprávať veľmi, no, ideme. No ale čo, Chladničku neviem no. otvoriť. Lína, prečo tú chladničku neviem otvoriť? Čo tam je? Okamžite poď do roboty.
Tu sa musí nalievať. Na zdravie. Bernardo, Ten džuze z kystutiky. ja vám poviem, Viete, dnes bol taký ale horúci deň, normálne až sa mi spotili nohy. Ježiši Mária, normálne Tak až si plešte daj som si našiel. Ježiši. Tak si daj dole tie boty, alebo ja neviem. No časný ale to sú normálne drahé konverzie, jednoducho to nie sú. No ale dostaneš plestie na nohy. A to mi je tak jedno, hlavne, že sa potím ako svinia. Vieš, teraz som jednu našukal, jednu a ach, tak mi z toho stvrdli gule až normálne. A čo s tou linou? Jak bolo cez víkend? No normálne, ale nebola mokrá nejak, normálne museli použiť až kokosový lubrikačný gel, ale bolo veľmi teplo a normálne lubrikačný gel, ináč kokosové mlieko rozpúšťala text. A z jakého predstaviť? Aha. No, sme museli použiť špeciálne nejaký, ale nejaká dlhosena. A z akého sexshopu ste to kupovali? Normálne edroom.com. Aha, tak to nepoznám veľmi. Ahojte. No, tak... Damian. Dobrý, pochválen buď. Ježiš Kristus. Ave. Máš malé gule, som počula. Tak to si nemyslím, ale Boh mi dal také... Tak ako, čo na to poviete? No, Damian, potrebujem požičať 1000 eur. Ale to nemôžeš Ináč, takto či to je? hneď. Ale takto hneď vám to poviem. Tuto to moje slečny vidia. tak vyserám vám ich, alebo ako? No, tak ja nemám z čoho. Ale máš, ja poznám tvoje rezervy. Aha. Čau, otec Manuel. Čau. Ahoj, čaute, bublinka. Ty pušurka. No, čaute. No, tak ja sa lúčim. Už pôjdem pochválen. Dobre, pochválim, no milý, čo máš ty nové, moja zlatá milúčka Jaj. krásna. Ty Taká moja zábava vláska. každý deň. Moje Máš počase. krásne vlásky a Točila som si ich od rána. Áno, normálne použila si veľa, takto, alebo čo sa týka tých Ve- peňazí, no. ktoré chceme získať pre Luizu, vlastne je to To na sa jej mňa liečenie. týka, toto. No neviem, ale tak požičiam vám niečo, čo mám. Si zlatá a tvoja niť života a tvoja pleť, to máš jak po semienku, keď na teba... Je to tak. Poďte, už sa ponáhľame do kláštora. Dobre, dokončíte to, ideme. Jaj, ty čo používaš na takú malú cibuľku, No. áno? Čo ti to pripomína, taká No. cibuľka? No, tak čo? Vieš, mne to jedno pripomína, tak ako sme videli spolu No, na ráne. moju, nie, alebo ako? Áno, no, ja som iba takto zázral spod sukne, vieš. A ty si ju nelizal? No, ešte nie, lebo si mi nedovolila. Vieš, to bol iba taký... Kto mi ju lizal? Takže mi ani nedovolíš, vieš. Ja? No, ja som tak tajne dúfala, som o tom snívala všetko a... No, neviem, a chcela by si? Jasné. Áno? A to myslíš vážne? Jasné, že myslím. Ja, tak kedy by sme mohli? A teraz? Áno? Ale! Ja zase si neumýla riady. Čo to mám po tebe umývať? Ty si umí svoju panvičku. Aha, pozri sa, mám víno. Chceš? Mám svoj pekáčik od kurátka. Daj na to zvedavý. Na tvoje... Ivo mi povedal, že tebe smrdí mushrooms. A Ty čo si to je? vedela. Magic To mushrooms? je čapiče. A vy čo tu robíte? No, my sme iba Áno? vyberali zeleninu, no, vieš, takto. Prečo ste tu robili zeleninku? Bože. S kým si zašukám teraz? Do toho stromu, alebo kde mám ísť? Bože. Parí sa mi to až z ucha. Ach. Padlo mi tu kľúčný rebeň. No tak pomôžem vám, alebo... No, čo vám tam No padlo? padol mi ten remeň na tej spojke a A kde teraz... vám padol? No on padol z neba. A tam, keď pôjdete dozadu, Ne, tak... dole, tuto v tom motore mi Nie, to... do kuchyne choďte. No, ja si myslím... Opravte mi to.
Kurva, tak mu to vypnem, alebo čo? Nech sa stane, ale nepohne, ty kokot. No, pekne som tomu dal. Už to je? Jasné, všetko je vybavené. No tak ďakujem, jak ste to No nech sa spravili? páči, odíďte kľudne. No ja som taký šikovný. No ďakujem, a jak No, sa odďačím? 500 € Alebo to auto. No rozmyslím si, ale No tak... tak môžeme to dať, že... Dajte mi No seru dobre, rozlučíme sa. gratulujem, ďakujem. Ja sa ti odďačím. prosím. Tak toto je normálne, lebo Nech sa mi páči. hovorili, že... Luisa, ty si alkoholička. Chod do piče, ty! Kam? Ale- Ty pôjdeš, Ale prečo si to pila? Luizinka, ty pôjdeš do Pezínka. Pôjdeš do Pezínka, tie peniaze si nemala dávať každému. No. Prečo? Ja nechcem ísť do Pezinka. A kurva, choď, pošli tam tú Mili, alebo Milagros, ale ja neviem. Choď. Počúva, takto ti poviem, tie 4000 si dala ty, nie ja. Tak ja som vás masírovala. Nie mňa. Chod do piče! Som ti povedala, že ja do Pezinka nejdem. Čaute, ženy. Čau. Jak idete, čo je? Čo sa deje? Môžem vám pomôcť niečím? Alebo čo? Čo vám donesiem teraz? Magic mushrooms. Tak ja, ty chudina. Ty si chudina. Čo tu na mňa zvyšuješ hlas? Zavolám moju babku. Až sa posereš. Ty, vypadni. Nerobíš u nás. A kam? Tak vieš čo, moja milá? Poď sem, pohovoríme si teraz. No, nech Nechaj sa ma. páči. Koľko si dneska vypila? Čo? Koľko? Absint? Vodka? Fernet? Koľko ti mám menovať alkoholu ešte, ha? Tebe koko do toho, že koľko som vypila. Ty jedna cundra. Ona sa ma pýta, koľko som Pozri sa, akú máš Luisa, mamu. ale priznaj si to proste, piješ. No Veľa. a čo? Veď mne to chutí, tak... A čo, no? Tak trošku som si uliala. No a však potrebujem sa trošku odosobniť. Viktoria, pozri, ako máš mamu. A? Ja som nič nepila a potom... Prázdna flaška. Kurva. Čo si ty No a robil? čo? Tak si sedím, no však... No. Bolí ma hlava. Ahoj, ako sa máš? Čau. Počujem ma. No tak čo si robila? No, hľadám fľašu a Ja som sa dopočul od tvojej mame niečo. Áno. Tu je to To je- napísané, no však a čo mi na to povieš? To je pozvanie na liečbu. Do Aha, Pezínka. veď pozerám. No tak ideme naštartovať auto a ideme ju tam odviesť teda. Dobrý. Vám nejdu taxíky vôbec? Tak to je pre teba potom. Tak, ale čo mám robiť s tými taxíkmi? Jakže nejdu? Daj mi to sem. Nie, to musíš pekne po dobrodky, nemôžeš sa s ňou No hádať. dobre. Tak bude to za 2,50 na Chatham Sofer, alebo hej, na Palisady, áno. No tak by sme to poprosili. A? Dobrý deň, počúvajte, budete za 5 eur, normálne budete mať s Chatham Sofer rovno na Palisady. Ty, ale počúvaj, ty čo to riešiš zase, ježišme. Počkaj, nechajme, ja to vybavím nejaký taxi. Áno. Budeš to mať za 2,50. Aha, pardon, ja som vám povedala, že 5 eur, no tak to sedí, áno, samozrejme, zaplatíte, koľko idete mať. To je tá psychiatrická liečebňa, alebo... Tak zoberú ju tam, alebo... Pezinok? Daj to sem. Aha. Hovor. Bože, nie. No ja som už povedal, že to bude za 5 eur, jednoducho nevyjednávate so mnou, ja vám za lacnejšie nevezmem. Čo hovorili? Nech idú do piče. Za 5 eur nie. A Zoženieme iný taxík. Nech tomu idú do piče nerozumiem, za 5 ako- eur. Fú. To je v piči toto. Akože ja si kúpim telefón a ako nedá sa volať z toho, alebo čo? Čau, Pavlo. Čuk. Čo to tam máš pre mňa? Nie, ja neviem, čo to je. Darček. Ukáž. Že to bude nejaká žiletka nová? Joj, tak to si dám To som ja.
Keď som bol mladší. Joj, fakt. Už som ťa spoznala. Daj to sem. Dám si to na Ukážem ti. dánočný stolík, si to dám. No, a bude sa robiť? No áno. Počkaj. Jej, tu to bude pekné. Fuj, čo to tam máš? Počuj, milý, ako pokračuješ s tým Pablom? Mali by sme sa porozprávať. Babi, no, ja neviem, začala som zarastať strašne. Mňa niečo svrbí ma v nose. No vieš, je to tak, že... Ale milý, von s tým už. Povedz mi, čo sa deje. Nemám žiletku. A čo? A myslíš, že ja mám? Nie? Poď, babi, povedz mi, jak sa to robí, jak sa to holí dole. Jeden. Poď sadni si, porozprávame sa. Ja keď som mala svojich fiškusov, tak čo? Tak som sa holila riadne. A to sa nedá tam a späť. Ale dá sa. Všetko sa dá zvládnuť. Pozri sa na seba. Fuj, už sa na to nedá pozerať. Poďme sa o tom bližšie porozprávať. Ako sa tam dole cítiš? Tak treba to tam trošku rozprúdiť, čo? Áno, babi. No však ja ti hovorím. Trošku sa odviazať. Babi, ty ako to vieš všetko? To je Vy ste ale piči. smiešný, to ako vy dvaja vyzeráte starý chren a mladá piča, no. Ale naprsaná si jak taká. Tak ešte raz. Damian! Či jak sa volá? Nemyslím si, že to bolo dobre. Smrdíš po oleji, to sa takto nedá. No, vystri sa ty jeden kokot, jeden sprostý, to máš Musíme si to kyticu. nacvičiť, Mila, kto sa ide ženiť za toho kokota, čo nás platí. Takže, ale takto to Nadýchaj robia. Takto to robia. A už sa usmievam, dobrý je, dobré. No, však sa trošku usmej, veď trošku ju potlapkaj. Damian, to piči, jak sa voláš, ešte raz. Jak sa voláš? Dobre, už idem. Povedz mi svoje meno. Čo na mňa hovoríte, čo ja viem, teraz ja vám čo robiť, ja som iba chlap, idem rovno, Dobre, pozerám sa budeš doprava, chlap. doľava. V gaťoch. No. Dobrý. Ešte Idem raz. doprava. Čo sa to tu deje? Okamžite do kuchyne. Teda von z kuchyne. Ja som už úplne mimo. Tak Budem idem vám s tebou. robiť garde. Ty Budem si vám robiť garde. Bernardo. Áno. Takže s Bernardom? Takto ladne. No. Krásne. Vidíte to. No to si ale Tak si sa to myslím, má že robiť. Martel. Videli ste to? Takto glamour. Vidíš, Nina? Reklama. Môžeme ísť na cigu, hej? Nie. Počkaj, dá sa to pretočiť? Či... Počkaj, už sa ide. Babi. Toľko si mi o sebe porozprávala. Čo mi ešte také prezradíš? Čo by som ti ďalej mala? No niečo také pikantnejšie. No, ja som ti povedala. A vieš, ja už som dlho nemala sex. No, a s kým by si to tak predstavovala? Federico, nie je na zahodenie. Ale baví. Poďme do toho, však čo? Ale ty sa mi budeš smiať, ale nikomu nič nepoviem. Dobre. A tak predstavovali si s ním niečo také intimné? Ale áno, sem tam sa mi pošmykne ruka. Pravá? Áno. Pravá, sem tam aj ľava. A je to také vzrušujúce. A čo potom? No nič, však on si ma nevšimá. Však som jeho mama. To máš blbé, babi. Čo s tým milý, sústreď sa na seba. Čo ty? Ja, nič nové, no. Nič? Som s Pablom teraz. Jaj.
Poriadky. Opracujeme taký si nechali. A Marvinky musím všetko popratovať zase za Ja tu leštím tanier. Opratujte aj vy. Leštím tanieriky. A koľko je to hodín? Musím dať tabletku. Ja, ale prosím ťa, veci nezabudla. No však choď si musím na tú ísť. tabletku rýchlo. Dojdu. Musím to tu poupratovať a to je Dojdu. dôležitejšie. Oni dojdu. Hej, babi. Čo? Mám novinku. Čo? Moja babka miluje svojho syna. Ty piča! Ja som to vedela. Ale Ja prosím som- vás. Jak vieš, že ho miluje? Ale prosím vás. Ty, ja som to hovorila, že ona je pobičaná, šlapka nafetovaná. Halo, dievčence do roboty. Že kamoška. Čo sa tu stále A čo ja sa môžem rozprávate? vyjebať na toto? Vojdeš von, vyhodím ťa. Máš hodinovú výpoveď, poďme. Milý, umývaj riad. Poďme. Milagros, však dnes máš tú svadbu. Piča. Musíš sa trošku pripraviť, nie? Piča. No áno, však už sa chystám. Však Doumývam riad. Teraz Ale sa rýchlo, chystám. milý ser, na to ja to poumývam. Počuješ? Choď sa rýchlo pripraviť. Osprchovať. Smrdíš, fuj. To je piča. Vyjebaná kurva na piče, teraz ja tu musím všetko upratovať. Aha. Ej. Ahoj, no tak dáš si to? Aký je čistý ten uteráčik. No, po mne. O chvíľu už nebude. Poď si to so mnou Nie, vyskúšať. ďakujem. Ahoj. Čau, braček. No. Dobrá forma. Čo chceš odo mňa? Čo akože odo mňa chceš? Veď ja som ti dal Rozlúčka všetko. so slobodou, ne? Nie, žiadna rozlúčka nebude. Ale ty si to vždy chcel tak, jak si to chcel. Si mi o tom hovoril. Tak chceš do zadku, alebo ja Si teba... si písal denníček? Nie, ja to nechcem proste, ja nebudem aktív. Ahoj. Tak budem ja aktív. OK. Dobre. A Mili? Čo bude s ňou? Ona sa to nedozvie. Ale ja ti hovorím, že sa to dozvie. Neboj sa, však môžeme to robiť aj potom. Dá si popers. No však ale v pohode, ale tak... Dá si popers, poď. Za 5 minút do mňa. Daj si spršku a... Možno áno. Ježiš, čo ja som to ale nevyvádzala taký krásny účest. Ty budeš najkrajšia, najstaršia a najzdvorilejšia. Ježiš, ja som už najstaršia, už asi 20 rokov, ale to mi nevadí, bo ja som aj tak krásna opica. Ty piča. Čo si to o mne dovolíš? Jak so mnou rozprávaš? Ja ti ale dám. Ja som stará krava, ale ešte stále krásna. Tu ti uvieš, že motýlika, pekne krásne, ja ťa zaškrtím, niekedy ešte budeš takto hovoriť. Ty si piča a choďte od seba, lebo sa mi nehodíte k sebe. Ahojte, ahojte! Aká som? Krásna, môžem ísť na rande? No, neuverím. Táča! Mama, ty si alkoholička. Jak máš vlasy? Však ty si chorá, sa pozri na seba, jak si sa obliekla, však to není. Umýj sa, prosím ťa. Ja som sa krásne obliekla, oholila som sa aj osprchovala. Ideme na pohreb. Luisa, toto je svadba, ty O piča. Bože. Umila som sa. Juj, do postielky. Mili, bolo otvorené. Ivo. Nič, ja muzikant, ja si tu zatancujem. Ja už chcem sex. Mili, nemôžem teraz, mám za 5 minút stredko. Alebo von. Rozmysli si to. Nemôžem teraz. Prečo? Lebo proste som zacítil. Lebo máš nejakú chorobu? Čo? Kto ťa nakazil? Povedz mi to. Nie, Nie? dobre. Určite nie, tak poďme sa milovať. Nie. Tak nie, vypadni teda. Ja tu nemám s tebou čo debatovať o tom. Ja som sa prišiel Nechceš sa rozlučiť. so mnou milovať, tak vypadni von. Na... Daj to von, vypluj to. Zhodnem to. Ježiš, nie, že mi tu zomrieš. Ten preboha. vyjebaný poper za Jaj. drogy. Ten Pablo. Ona vždy na to naletí. Luisa, máš vždy na to takýto recept vypitú. To je Nikolauská. Daj si to. Konečne dostanem. Podvediem ťa, ty. Ahoj, no tak ako... Tak rozdáme si to, alebo... Krásny si, no tak super.
Ja som si myslel, že som sa dobre vyštafíroval. No tak ešte si to uprav a môžeš ísť, no. Ešte... No ako Riťka, oholená, alebo... Ako to myslíš? No, že či ju máš oholenú. Chod do piče, prosím ťa, veď ty si heterák, tak ja sa s tebou o tomto nemusím. No tak dobre, ďakujem. No, drž sa, chlape. A s kondomom. Neboj sa. Bude to určite s kondom. A... Raz, dva, tri, 3, 2, 4, 5, 8, 7. Iba jedna jediná. Dobrý deň. Dobrý. Donesol som... Toto nemá byť tá torta. Je tam 3 poschodia, vidíte? Alebo... A napravo, alebo naľavo? Jedno a druhé. No a ja si myslím, že im to nebude vadiť. Áno, tak. nebude. Takže... No, tak môžeme sa dohodnúť. Donesiem to tam no, do tak, tej alebo... kuchyne. Nie. Radšej ešte nie, počkajme chvíľku, tak sa dohodníme nejako. Mám tu na papieri. Raz, 2, 3 poschodia. Áno, ale... A 2 tu nevidím. No nevidím nie, tu tak 2. máme prvé a tretie. Dobre, nech sa páči. A ja idem preč. Tuta fruta. To druhé donesiem, sľubujem. Chod do piče, však, ale každý má tu Papa, to je bait no, vás. ale na tomto, no dobre. No tak nejako to uhrám však. No však poviem im, že 2 poschodia. Čup, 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 Ty špina jedna vyjebaná. Ale to tak, prosím vás, nechajme si Dobrý formality. večer. O chvíľu sa to začína. Ste všetci pripravení? Wow, veľkolepá oslava. Ale chod do piče svojou oslavou. Jaké do piče? Milagros? Či čo som to uvidel? Aha, Pablo. Ohoj. No tak ako vyzerám? Dobre na aktíva. Ale na pasíva asi nie. Ale nech sa každý páči. tu len jebe. Všetci pripravení? Čaute. Ahoj. Dovidenia. Čakajte nás. A milý, či kto je tam? Nevidím dobre teraz. A ježi, babi! Ty jeden fiškus. Ty ma nespoznávaš? No poď ty jeden. V záhrade si to rozdáme. Zase meška, ale cítim ju tu všade. Oholila som sa, pozrite. Pozrite! A čo to počujem? Poďme, ticho. Čo sa deje? Počúvaj. Čo sa deje? Počúvaj, poďme. Chyťme za prsia. Cítiš tie prsia, jak mi stojí bradavky? Áno, cítim. Ideme na Čo to, to je, alebo... Bože? Ježiš, preboha. Otváram si chladničku. Ježiš, preboha, čo to zase ideš žrať, ty prasa To jedna. si ty, a my si mysleli, že tu spieva Luisa zase najebaná. Na kuchynské linke minulo sa tu pozvracala. Ja som taktiež tajná. Tvoje poschodie. Ty, čo ty zase si rozjebala aj tú dojebanú tortu, čo nemá 2 poschodia. Ale ja som to nechcel fakt. Tak Ja napečieš. No jasne, ty kokot, ešte si aj osrál. A milý, ľúbim ťa. A spal som s Pavlom. Niekoľkokrát. A teraz sa priznávam. Ty špina. Nemáš takú riť, jak on. Nemáš právo spať s Pablom. To skôr s Federikom. Som ťa minule zahliadla, čo? Robili sme kakaové venčeky. Robili ste puding. Toto bola len rozcvička. Ale ja som to nechcel s tým Frederikom. Ale ja som to fakt nechcel s tým Federikom. Ale ja som to... Tak to bolo, milý. Lina za to môže, ona nás spojila. Ivo, ja ti to neodpustím, nemôžem. Nedám ti už nikdy pusu. Lebo smrdíš po Proste hovrách. sklamal si ma hrozne. Potrebujem. Proste nemáš taký stisk. Potrebujem. Milý, dostan sa z toho, proste predýchaj to, umyj si zadok a keď sa vyholíš, tak môžeme ešte odzadu, ale
Pusti ma. Ja sa bojím teraz. Ty si ma tu zamkla? Vidíš? Skúsme to odzadu ešte. Či sa ti to nebude ľúbiť. Nejde to. Vydrž. To sa ti rozťahne. Neboj. Musíš byť uvoľnená. Pôjdem na Ja to operáciu. takto chytím a užívaj si. Nejde to proste. Idem za Pablom. Idem si láhnuť. Prekliaté šaty. Bude so mnou. Cup, cup, cup. A to som ešte nepovedal, že mám AIDS. Klapavku. Bože, tak keď sa to dozviem. Pošla zalezla. Moja jedna pezinka. Si zoberiem toho Pavla. Aj tak som mala pochybnosti. Ježiš, tá fotka. Kto mi to rozbil? Joj, Pavlo, to je zlé znamenie. Čo teraz? Nevadí. Ja to... Prekonáme to. Aký je krásny, aj keď je rozbitý. Nevadí, ja som sa rozbila. Naša Milly sa vydala. Poďme si rýchlo sadnúť niekde dozadu. Nech máme dobré miesta. Cítiš to? Čo tam bolo? Niekto si prdol? Zase si prdla, čo? Ja nie. Ale hej, pozri ten Zase meška. Pomeška. Bernie. Počujte, už ho cítite? Dobrý. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Gustiózne. Kto sa žení? Hej, ty si ma objala pred chvíľou. Čo si to dotýkaj sa ma, si moja dcera, nedotýkaj sa ma. Ja som vám to povedala, že tá stará, ona večer vrieska vždy, keď zaspáva. A teraz, kto bude zaspávať pri nej? Som jak taká popelka. Každú chvíľu stratím črievičku o Morganu. Si krásna. Môžem ťa dať? Najkrajší na svete. Ľudia. Môžem ťa dať? Môžem, ale ja by som ťa fakt chcel dať. Alebo však nerobím nič zle. Poď so mnou, moja drahá. Ty si ako moja druhá Som tak dcera. Budem ťa šťastná. odprevázať k oltáru. Som šťastná s vami. Otvorím ti dvere. No moja, čo s tými peniazmi Zrešila teda? som. Ha? Zrešila si? A čo? Finančné podvody? Alebo čo? Alebo nejaké sexuálne Natáčala pletky? som Ha? porno a čo? Ale nie, to no. je taká maličkosť, prosím ťa. To v dnešnom svete skazené. Nie, neviem. Myslíte? Ale poď sem, moja, ukážem ti lepšie. Juj. No, Pablo, tak ty čo, máš nejaké hriechy, ha? Povedzte, no, poďte do mňa. Mal som sex s mamou. Čo si to povedal? Ale Luisa, ty si bola určite opitá, že? Pritom. A čo? V pezinku som už po tretíkrát. Luisa, ty sa nepoučíš. Nikdy. Ale nevadí. A, mama je takáto kurvička, no. Ale to ja si cením na nej. Peniažky nám dáva pravidelne. Nevadí. Vidíme sa na svadbe. Ach, keby táto svadba nebola. Ale pozor, Luizi. Vypijeme si štamprlík? Aspoň jeden. Čo? Môžeme.
Boli ma hlava, ako si. Ale Luisa, však to pôjdeš Nie, doktorovi. nie. Jednu zvládneš, jeden Nie. pohár. Idem do krčmy. Zostan tu. Pustíte ma. Prosím ťa, zostan tu. Nie, ďakujem. Som Musím mal byť- také orešanské dobre pripravené pre teba. Slinky sa mi zbieha, tak vypijem si ho sám. Fakt, bože, držte ma. Ja už nevydržím, dajte mi to Luisa, víno. milý. Oh, bože, hrdlo ma boli, dajte mi. Mama, dám ti. Ja za mojich starých čias som sa vydávala Ale inak. prosím vás, vy ste už boli vydať na 6 krát minimálne vystaráka. Ja som mala sex Áno, tam, kde sa ti ani nesnívalo. Ty, jeden bečár. Ja som tiež mal. Počúvaj. Ona Čo sa deje? Čo máte? Aké novinky? Prosím vás, vy už nikoho nehovárte. A keď nehovárte, Ja mi vám to musím povedať, povedzte. že... Ahaj. Bože, ten Pavlo. Čo sa deje? Ty si do neho zamilovaná, nie do Aha, mňa? troška. Preboha, veď on je taký spuchnutý jeden, Natáčal vysratý. som porno, Áno? A prečo si mi ho neukázala? mrzí ma to, ale nepomôžem si, potrebujem. A ja stále sa snažím, natáčam ťa a ty nič. Ty sa radšej s niekým iným dáš na internet a potom... Čaute, počujete. Viete, čo sa stalo? Všetko musí povedať. Bože, chod ty preč. Určite to s tebou A Ivo sa natáčala. vyspal s... Poďme. Ale, kde to idete zase? Piči sa to nedá otvoriť. Hej, kam to ideme? Morgan, halo, kam to ideme? Normálne teraz vystúpíš a zrobíš najväčšiu chybu svojho omilu. Oj, modlím sa. Počúvaj, ty si zaplakala jak kokotov polný, dáš si to na koberec a nie na Kurva, trávu. buď ticho, drž sa. Oprav sa, Áno. Šrát! Aj ty! drž hubu a krok, vylezme, Ale prosím, vidieť, nemôžeš Vyťahni robiť tú ju. chybu života, ona sa nemôže vydať za Pablo. ale vyťahni ju. Kľud, stisni jej prsia, nalebie to, vyťahni. Kam to ideme? Halo, kto je tam? Pomôžte mi pomôcť, to sa hýbe. Ticho buď! Ticho buď! Neviem, kam odišla. Neviem, čo sa s ňou stalo. Ty piča, ja sa s Ona ním... natáča šoférovať, preboha. Oh, Veď pila, ide odraná natáčať iba pila. Kde išla? Mama! Halo, Mama. halo, kto je šofér? Halo. Kto je povedz mi to, lebo začnem šoferovať ja. Ty piča! Ivo. Áno! Nie, oh my god. Zistil som, že máš lepšiu riť jak Pablo. Fakt? Áno. Okej. Ideme na kakové týždne. Juraría que sé bien lo que quiero.